Ak sa chcete pekne nalíčiť, tak potrebujete na to nielen dobrú, krásnu, vyhladenú, hydratovanú pleť, ale aj dobré dekoratívne produkty a aj kvalitné štece, ktoré vás podržia, pretože ja stále hovorím, a líčeniu sa naozaj venujem už viac ako 20-25 rokov, že štece je polovica dobrej roboty, polovica pekného nalíčenia, pretože vás vedia buď super podporiť, alebo aj podkopať vám nohy. A to nechcete, takže poďme sa pozrieť na štece Mary Kay. Mary Kay má aj takúto profesionálnu sadu štecov, ktorá obsahuje týchto 5 štecov. Za chvíľočku si ich bližšie predstavíme. Čiže štec na púder, na licenku, na modelovanie a 3 štece na oči v takomto púzdre. Ale táto kolekcia sa dá doplniť aj o ďalšie štece, a to štetec na korektor, štetec na púder taký hodvábny, alebo také tie minerálne púdre, štetec na podkladovú bázu CC Cream, čiže krémové bázy. A potom takýto hrebienok, skosený štetec buď na obočie, alebo toto môžete použiť aj na pery a na linky. Máme samozrejme aj húbky na nanášanie make-upu, alebo také malé aplikátory do kazetiek, ale poďme si teraz predstaviť tieto, s ktorými naozaj viete docieliť nádherné líčenie. Všetky štece majú syntetický vlas, veľmi jemný, lahunký, naozaj, keď chodíte po tej tvári, tak absolútne vás to nepichá, nedráži, čo niektoré tie ostatné značky majú, že hoci synteticky, tak je veľmi pichlavý. Toto je úplne jemnúčke, krásne to nanáša, nanesiete toľko, koľko treba, to znamená, tá pokožka si vezme. Toto je štetec all over, ktorý je určený na všetky tie práškové púdre, to znamená na transparentný, na hodvábny, ale viete s tým nanášať aj tuhý puder, keď vlastne vezmete z toho pudru a takto tam, kde treba, zafixujete. Čo je super, má naozaj bohaté zloženie, to naozaj veľmi široký držiak, to znamená, že tých štetiniek je tam veľmi veľa, to znamená, že nanášate úplne jemnú linko a pokrytá plocha bude naozaj pekná, nebudú žiadne flaky, nič. Takže toto máme štetec all over. Ďalší, ktorý vám chcem predstaviť, je tento štetec na licenku. A už to hneď vidíte, že je vlastne tak špeciálne skosený. Má to aj takú guličku, ktorú vlastne keď stlačíte, tak si vyrobíte tzv. Fun brush, to znamená štetec určený na rozjasnenie. Ďalej je to časť, ktorá je určená na kontúrovanie a na licenku. Veľmi vám to v rýchlosti len ukážem, pretože nalíčená som. Túto poslednú, tú najvyššiu časť toho štetca použijete na rozjasňujúci púder, to znamená, vezmete si rozjasňujúci púder a tu na navrhlicnej kosti nanášate rozjasňovač nad peru nožtek. Tá stredná, ako keby, keď tu vidíte, jak mačacia labka, tak tá stredná časť, tou si naberáme licenku, zoberiem túto jasnejšiu, a takto si pridáte tu nebudem hovoriť, že kde dnes, teraz vám vysvetľujem štece, takže nanášate licenku úplne krásne. Úplne fantasticky sa s tým pracuje a tá najkratšia časť je na kontúrovací púder. Kontúrovací púder, ktorým sa takto naberiete a naznačíte, kde chcete ako keby podchytiť tú lícnu kosť alebo zamaskovať bradu alebo široké čelo. Takže má to až 3 použitia, takže v jednom štetci môžete naniesť 3 rôzne produkty. K týmto väčším štetcom pridám tento štetec na podkladovú bázu, je fantastický, úplne veľmi príjemný, jemný, je takýto skosený, čiže rovný skosený na rozdiel od ostatných, aby sa vám oveľa lepšie nanášal ten štetec. To znamená, krásne sa oprie o tú pleť a vy nemusíte mať špinavé prsty, húbky, ktoré sú semenisko baktérií, ale krásne si takto naniesiete ten make-up, keď jemne ťupkáte, tak kryjete, keď ťaháte, robíte také kratšie ťahy, tak robíte transparentnejší taký efekt, to znamená ľahšie krytie. A ten štetec je opäť v perfektnej rukoveti, veľmi husto sú tam tie štetinky, opäť samozrejme syntetickej, to znamená jemné k pokožke, lepšie sa perie, môžete vlastne všetky tie štece môžete použiť na práškové, krémové aj tekuté bázy. A teda tento môžete použiť aj na CC Cream, aj na podkladovú bázu, čiže make-up a krásne sa s ním pracuje. Čo je super, tie štece sú akurát do ruky. Ja napríklad nemám rada, keď sú tie štece nejaké dlhé, pretože keď máte zrkadlo, tak si niekedy búchate. Takže majú akurát sadnúť do ruky a tento štetec by mala mať naozaj každá žena, pretože viete presne prejsť okolo nosa všade úplne, kde treba a rozotrieť si ten make-up. Ďalší väčší štetec, teda štvrtý, je tento štetec na púder. My sme tento používali na také tie tiež práškové textúry, ale ja
na ten hodvábny púder používam tento štetec, pretože nechcem už ho veľa kryť, ale ak hodvábny púder Mary Kay používate miesto make-upu, to znamená, chcete s tou práškovou textúrou docieliť najvyššie, teda to vyššie krytie, tak ho použite s týmto štecom, pretože keď ho vlastne naberiete z toho vrchnáčika, tak krúživým pohybom nanesiete úplne taký jednoliatý film a bude to vlastne ako keby miesto make-upu. Neviem, či viete, ale Mary Kay hodvábne púdre sa dajú použiť na viacero spôsobov, čiže ako fixovanie make-upu, CC krému, alebo samostatne ako taký ľahký práškový filmik, ktorý aj kryje, ale aj zabraňuje lesku. Takže tu máme tieto veľké štece, z tých menších ideme si ukázať. Tento štecec mám veľmi rada, je to krásny skosený, pozrite do akého úzka je skosený, to asi vidíte, že ja milujem štece a štece sú moja úchylka už naozaj veľmi veľa rokov, pretože štece, to sú jak nástroje maliara. To s tým skrátka docielite úplne, že super líčenie. Takže tento štetec je na krémovej konzistencie, cream color je tam napísané a je to vlastne štetec, ktorý ja najčastejšie používam na korektory. Pretože sú tak, keď napríklad máte dlhé umelé nechty, tak ťažko sa vám tam niekde vťupkáva korektor pod očí, alebo keď chcete presvetliť. Toto je fantastické, nanesiete korektor, pozrite, idete úplne, ja mám hlboko posadené oči, krásne to tam nanesiete ten korektor, poťupkáte okolo nosa, kde potrebujete. Dokonca, ak nie naraz, ale ak ho máte čistý, tak ho môžete použiť práve aj, keď chcete zúžiť nožtek, tak si zoberiete konturovací púder a takto si ho pekne zúžite tam, kde treba s týmto štecom a teda na tie krémové konzistencie, čiže perfektne s tým dáte také tie menšie partie oproti napríklad tomuto na podkladovú bázu. Toto sú taká dvojka, ktorá spolu ladí. Ďalej tu máme 3 štece na oči. Jeden je takýto all over na oči, je oproti tomu na korektor. Pozrite, aký je rozdiel. On takto vyzerá skoro podobne. Vidíte to? Toto je na oči, toto je na ten korektor. Ale keď dáte z boku, vidíte to? Tento má oveľa tenšie zúženie. Tento je také na väčšie. Čiže je vhodný tento na oči. Je vhodný na to blendovanie, práve na tú časť, kde potrebujeme vyblendovať dostratená. Zároveň, ak beriete takto farbu, to znamená, ak beriete plošne, keď vezmete takto plošne svetlú farbu, tak na nanášanie svetlej farby, ale keď idete tú strednú farbu, tak takto naberáte, akoby špicom a ako je široko, tak ho dáte do plochy a takto nanášate na blendovanie. A čo sa týka tohto skoseného, alebo teda zrezaného šteca, tak ten je určený práve ešte na také zintenzívnenie toho zhybu alebo tej vonkajšej časti. A tento najmenší, taký guličkový, tak ten je určený práve na tie najtmavšie tieniky, ktorými dávate tú hĺbku, vonkajšia časť oka, alebo môžete s tým aj takú líniu namalovať, alebo tam presne, kde dávame tú najtmavšiu časť. Je dobré, keď tých štecov máte viac, pretože napríklad tento, keď ho nemáte na tmavý, tak ho máte na svetlý a používate to do toho vnútorného kútika. Nikdy, prosím vás, nikdy nemiešate, že jedným štecom si pôjdete namalovať všetko, pretože vtedy sa urobí neidentifikovateľná farba, šedo, hnedo, neviem aká a všetko to vyzeralo rovnako. Preto používate rôzne štece, nielen teda, že to lepšie vyzerá, ale aj sa vám s tým bude lepšie pracovať. Posledný štetec, ktorý tu mám, je tento hrebienok z jednej strany na vyčesanie obočia, alebo aj rozčesanie myhaníc a na druhej strane je takéto skosený štetec, ktorým viete krásne naberiete, môžete navlhčiť, naberiete ten najtmavší tieň a namalujete si linku. Ja napríklad dnes nemám linku s ceruskou, ale mám presne linku s týmto nanesené práve takýmto štecom, alebo ten štetec môžete použiť aj na spodnú linku samozrejme. A keď to nepoužívate na oči, tak ho môžete použiť na nanášanie rúžu alebo lesku, keď nechcete ísť priamo produktom na pery. Takže pozrite, toto sú všetko štece, ktorými sa viete krásne nalíčiť. Môžete to nosiť v takomto puzdre, alebo to môžete, lebo tam má také priečinky. Tu nadáte veľké štece, tu nadáte tie štece na oči, alebo keď to máte doma, tak je to super mať aj v takomto pohári, alebo v nejakom stojane. No a ešte samozrejme, čo sa týka hygieny, to je veľmi dôležité. V Mary Kay si môžete kúpiť aj takéto srdiečko. Fantastické, určené na čistenie štecov, kedy vlastne si tam takto dáte ruky. Ten štetec si navlhčíte. To je inak čistota štecov, to je samostatná kapitola. Pretože ak chcete, aby ten štetec vám nielen dobre dlho vydržal, ale aby aj nebolo to naozaj ako Petriho miska plné baktérií, tak ho treba pravidelne prať.
raz za týždeň určite by ste si mali oprať štece a na to použite práve toto srdiečko, kde štecec navlhčíte. A ja teda odporúčam zo stránky profiličenie.sk tieto mydlá, buď takéto ekonomické, je to len v krabičke mydlo hranatého tvaru, alebo v takéto plechovej krabičke, kde si vy vyberiete, takto necháte to v krabičke, navlhčíte štecec, naberiete trošku toho mydla, takto to na tom srdiečku prejdete po tých vyčnelkoch, pretože tie vyčnelky vlastne pomáhajú pri praní. Vypláchnete to v tej vlažnej vode, niekedy treba hlavne tieto na podkladovej báze aj dvakrát oprať a nepoškodíte tým ten vlas, pretože to robíte veľmi šetrne. Produktom, ktorý je na to určený, toto sú mimochodom mydlá aj na profesionálne štece. To mydlo oproti tomu klasickému, čo je toto mydlo, zachováva, udržiava tieto štetinky zdravé, pekné, neláme sa vám to. Hlavne také štece si chcete zachovať podľa mňa v dobrej kondícii, takže mydlá z Da Vinci na stránke profiličenie.sk určite odporúčam, rovnako aj srdiečko. A tieto štece sú super, takže ak chcete doceliť takéto alebo jemnejšie alebo iné líčenie, určite odporúčam, aby ste si ich zadovážili.